úvode veľkonočného týždňa, ktorý symbolizuje táto megakraslica stojaca pred mestským úradom, je signálom blížiacej sa jary aj tento automobilový slalom na námestí majstra Pavla. Diery na hlavnej ulici sú síce reálne, našťastie však iba dočasne. To technické služby sa už pustili do jarnej údržby ciest, čo je obvykle tiež znakom toho, že zima je už za nami. O tom ale aj ďalších témach bude dnešné vydanie Levočského týždenníka s poradovým číslom 13. Vítajte pri jeho sledovaní, v ktorom dnes uvidíte. Primátor mesta síce nechce strašiť, no mestu reálne hrozí čierna farba v COVID automate. Do konca prvého elektronického samoščítania už zostáva menej ako 30 hodín, no zdá sa, že niektorí Levočania si túto povinnosť nechávajú na poslednú chvíľu. V druhom kole verejnej obchodnej súťaže vyhlásenej spoločnosťou Lesy mesta Levoča bolo predaných ďalších 7 pozemkov v lokalite Krupný Jarok a zostal voľný už len jediný. Hasiči preventívne varujú pred možnými rizikami spojenými s nelegálnym vypaľovaním trávy a lesných porastov. Po takmer ľudoprázdnej zjazdovke v Levočskej doline sa prechádzal medveď, ktorého domáci stihli aj odfotografovať. Vzhľadom na stále zatvorené chrámy pre verejné bohoslužby odvysiela televízia Levoča počas Veľkej noci až 7 živých prenosov z bohoslužieb. Prajeme nerušený príjem a pohodlné sledovanie.